Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa na veľkej cene Dubnice. Vedľa mňa stojí víťaz kategórie neregistrovaných kulturistov Jaroslav Jaško. Čau. Čau. Ako sa cítiš? Fajn. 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 Výborne. Výborne. Trošku sa viac tiež. Už to mám za sebou. To je športový prístup, mám to za sebou. Ty sa chceš nájsť, však sa chceš nájsť. Hladný som už 3 dni, no ale tak ako... Počkaj, ty mi chceš povedať, že ty si za celý ten čas, čo si tu bol, ty si ešte nič nejedol. Tak jedol som chlebíky rýžové akurát. Bože môj. Dobre, o chvíľku ťa pustím sa nájsť. Dačo si vypil, alebo nie? Trošku vody. Nepreháňam to ešte s vodou, aby telo nezažilo šok. A inak, dobre. Ty vlastne už aj končíš v neregistrovaných, však teraz už pôjdeš už len do registrovaných. Na ďalší rok už registrovaný. A teraz ťa čaká pauza. Uvidíme. Buď skúsim jar, alebo až na jeseň pôjdem. Treba ti nabrať nejakú hmotu? Určite. Tí kulturisti by vkusne naberali hmotu. No dobre, blahoželáme ti. Povedz mi, kto je tvojim najväčším vzorom? Mojim najväčším vzorom asi by som povedal, že je môj tréner, Janko Kráľ, ktorý ma stále namotivoval a proste je to vzor, jak sa patrí. Áno, Janko je motivátor pre mnohých ľudí, takže si vybral dobrý vzor. A choď s tým vzorom ďalej cvičiť, naberať hmotu a teším sa, keď ťa uvidíme znova na podiach. A napapaj sa. Ďakujem za rozhovor. Čau. Ďalší rozhovor. Čau. Čau. Ahojte, dobrý deň. Nachádzame sa na veľkej cene Dubnice. Vedľa mňa stojí Martin Žiliak, ktorý skončil druhý, teda strieborný v klasickej kulturistike juniorov. Správne? Áno, správne. Ako sa cítiš? Perfektne. Úplne, že neopísateľné. Bol to môj sen, aj cieľ. Prísť a byť v prvej trojke a druhé miesto bolo pre mňa úplne, že úžasné. Takže som šťastný. Ešte ťa niečo čaká túto sezónu? No, neviem, či ma ešte niečo čaká. Chcel by som ísť na majstrovstvá sveta, ale to neviem, že či ma nominujú alebo nie, čiže uvidíme. A budúcu sezónu chystáš sa? Budúcu sezónu už nie som junior, už som v mužskej kategórii, čiže asi dám pauzu a kúsok ten objem, aby som kúsok pribral, aby som sa tam nestrácal medzi mužmi. Jasné, prirodzene. Kto je tvojim vzorom? Vzorom? Vzor ani tak nemám. Inšpirujú ma takí kulturisti, ale že by som mal taký vzor vyslovene, tak nemám. To sa mi páči. Mne sa páči, keď nemajú športovci vzory, ale snažia sa vyťažiť to najlepšie zo seba. Je to správne? OK, my ti gratulujeme a budeme ti držať do budúcna palce. Čau. Ďakujem ti pekne. Ahoj. Toto bol Martin Žiliak, ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Jakub Čontor, sme tým Islabs. Čaute. Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa na veľkej cene Dubnice. A toto je víťaz kategórie Masters kulturistika, už tak nejak tradične, Roland Brossmann. Čau. Ahojte, pekný večer sa praje. Si povedal, že ti nemám dávať ťažké otázky. Ale. 39x48. To ti teraz nepoviem. Ešte raz mi to poviem. Ale to len preto, lebo je dehydrovaný. Áno, presne. Ako sa cítiš? No už unavenie trošku, pretože je veľa hodín a sme čakali, že to bude trošku rýchlejšie spadnúť, ale tak som rád, že si veľa pretekárov, veľa mladých a tým pádom, keď je to viac, tak aj tá súťaž sa potom natiahne. Ale je to dobre, pre mladých inak to hlavne je a inak sú motivovaní či už nami alebo mladšími, ale inak chodia na súťaže, lebo potom tento šport býva upadá. Takže je to dobre, keď ich je toľko. Čo hovoríš na konkurenciu vo svojej kategórii? No, som mierne sklamaný. Akože tá látka je dosť nastavená aj vďaka mne a myslím si ešte jednému športovcovi je nás málo. No, akože by som bol rád, keby tých 40-tinkov bolo stále čoraz viac a dúfam, že dostanú nejakú ten impuls od nás, lebo neviem, ako to dlho budem robiť ja, mňa to ešte baví. Ale však 40-tka si myslím, že nie je nejaký strašný vek, vidím sám, čo to robí na iných svetových súťažiach a bol by som rád, keby nás bolo tiež stále viac. Tým pádom aj tá úroveň bola lepšia a názvom by sme sa viacerí potom motivovali. Roland, a ty by si nechcel ísť do pro? Myslím, že je to snom každého kulturistu, každej fitnessky pomaly. Ty nie? Ty nemáš ten sen? Pravdu povedať, s tým, že som teraz amatér a tým, že vlastne chodím po tých svetových súťažiach, tak mi to stačí. Ako tým, že by som bol profík, tak jednak by to bolo viacej peňazí, jednak by to bolo, neviem, či by to bolo také viac voľnejšie. Bolo by to určite možno, že ťažšie, čo sa týka financií. Ale neuvažujem vôbec týmto smerom. Práve, že chcem nejaké tie svetové súťaže ešte pobiehať, je ich naozaj veľa. Však sú také, kde som ešte ani nebol.
a potom čo som sa uvidí, no ale vôbec takéto plány ako medzi pro, neviem, ako sú tam fakt dobrí, sú to dobrí športovci, najmä v zázemí, v Amerike som ešte nesúťažil, možno že o rok alebo o dva nejaký ten národ klasik by som skúsil a uvidíme potom, ale nemám takéto plány, nie, ja skôr mám rád takéto trofeje, medaile, stretnem tu svojich, ktorých známych mám, porozprávam sa s nimi a hlavne motivujem tu niekoho, myslím si, že na Slovensku a tak okolí, takže asi tak. Uvidíme ťa aj na jar? Dobrá otázka. No, ťahám to štvrtú sezónu, jar, jeseň. Furt sa snažím nejaký ten progres spraviť, aj keď malom, ale je tam. A keďže teraz ma čakajú ešte dve veľké súťaže, to bolo také zahrievacie kolo v úvodzovkách. Idem o týždeň na Olympiu San Marino a potom idem na svet, na Santo Domingo s našou repre, kde by som šiel, už by som chcel tam nejakú tú medailu z toho sveta. Olympiu, priznám sa, by som uvítal veľké, keby bolo aspoň to finále. Však vidím, ako to dopadne, no a teraz si zober, ide byť december a ak chcem ísť na jar, tak v februári zase do prípravy. Tým pádom život zase končí a uvidíme. Pravdu povedať, uvažujem nad tým, že by som budúci rok dal len jeseň a nejakú tú svetovú súťaž. Aby to telo trošku sa zregenerovalo, aby som trošku väčší progres spravil a jednak, aby som hlavne trošku žil, takže asi tak. Tak. Uvidíme, či ťa uvidíme, budeme radi, keď ťa uvidíme. Blahoželáme ti. Ďakujem veľmi pekne. Napapaj sa, keď môžeš, aspoň dnes. Jasné. Čau. Ďakujem pekne. Pekný večer sa praje. Ahojte. Toto bol Roland Brosman, ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Jakub Čontoš, sme tým Eastlabs. Čaute. Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa na veľkej cene Dubnice. Vedľa mňa stojí víťaz kategórie nad 80 kg, juniorská kulturistika, Dominik Balga. Čau. Áno, ahoj, ahoj. Ako sa cítiš? Tak, ako sa cítim? Tak ja si myslím, že tieto pocity prežíva každý, kto už niečo vyhral a je to niečo neopísateľné, hej, keď sa vaša drina v podstate celoročná, hej, celoživotná, tak to zúročí a môžem stáť na stupni víťazov a držať zlatú medailu v rukách, takže pocity sú to úžasné a ťažko sa to opisuje. Dobre, aké sú tvoje dlhodobé ciele? Tak, chcel by som sa samozrejme pripraviť ďalej, toto je môj skoro posledný rok medzi juniormi, ešte na jar by som mohol štartovať, ale chcel by som sa dať objemovú prípravu a pripraviť sa na mužskú kategóriu a zabojovať aj na zahraničných súťažiach, takže tam smerujú moje plány na zahraničné súťaže, ale aj domáce samozrejme. Ty si vonku ešte nesúťažil, alebo áno? Ešte nie, ešte sa mi to nepodarilo a dúfam, že práve teraz sa mi to podarí, takže tam bude smerovať všetko moje úsilie. Kto ťa trénuje? Mojím trénerom je Jozef Píry, je to tréner takisto Tomáša Tabačiara. Začali sme spolupracovať a my sa dohovorí za všetko. Pán Píry je veľký znalec a odborník a tým sa mu chcem aj poďakovať za všetko, čo pre mňa spravil a dúfam, že naša spolupráca bude prinášať takéto ovoce, ako prinieslo teraz. Dobre, výborne. Čo si dáš? Čo zješ? Povedz. Neviem, asi všetko so všetkým. A ja to tak robím. Nejaké palacinky tam budú určite mekáž a uvidíme. Ešte mi povedz, či máš nejaký vzor v kulturistike? Väčšina kulturistov má v niekom vzor? Vzor v kulturistike? Tak samozrejme, môj idol je Phil Heath, samozrejme najlepší kulturista na svete. Už dlhšie ho sledujem, v podstate od jeho začiatku a to je môj taký vzor, ku ktorému som sa možno snáď raz chcel priblížiť, aspoň tými profesionálnymi súťažami, takže možno práve on. Čiže máš ambície ísť do pro? Áno, chcel by som. Ďakujeme, gratulujeme a prajeme veľa šťastia. Čau. Pekne, ahoj. Toto bol Dominik Balga, ja som Saskia Cakoci, za kamerou Jakub Čontoš, sme tým Eastlabs, čaute. Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa na veľkej cene Dubnice. Vedľa mňa stojí víťaz kategórie juniorská kulturistika do 80 kg, tých kategórií máme nejako veľa. Toto je René Naď, čau. Ahoj, zdravím vás všetkých. Tak čo, ako sa cítiš? Úžasný pocit, nakoľko som to nečakal, je to má prvá súťaž, takže si ju veľmi vážim, tento úspech a znamená to pre mňa veľa. Takže šťastné pocity, čo si ideš dať, čo spapáš? Tak, v prvom rade sa napijem hlavne a potom asi nejaká pizza, to bude. Čaká ťa ešte niečo? Už viac menej asi nie, asi až na jar sa zase opäť ukážem na pódium. A aké sú tvoje dlhodobé ciele? Povedz. Tak, súťaži a dosiahnuť nejaký väčší úspech na prestížnejších súťažiach vo svete, ako sú majstrovstvá sveta, Európy a tak ďalej. Takže uvidíme, ako to všetko pôjde. No dobre, máš frajerku.
Nemôžem sa všetkých pýtať to isté. Máš frajerku? Hej, mám, mám. Podporuje ťa v tom? Jasné, jasné, podporuje veľmi. Si to vážim. Ako aj celá rodina, ja samozrejme. Krabičkuje ti jedlo? Hej, hej, krabičkuje. Dobre, a keby ti nekrabičkovala jedlo, bol by si s ňou? Ak by to bolo veľmi ťažké asi. Ale bol by si s ňou? Ale hej, asi hej. Dobre, a keby ona robila fitness, ty by si jej krabičkoval jedlo? Á, tak neviem, či by som to zvládal, ale našťastie nie je, takže nemusím krabičkovať. Maximálne tak sebe. Pozdravujem ťa, Reného frajerka, si dobrá frajerka. Dobre, chod sa najesť, chod sa napiť. My ti blahoželáme za celý tým East Labs a ďakujeme ti za rozhovor. Čau. Ďakujem veľmi pekne, majte sa pekne, ahojte. Toto bol René Naď, ja som Saskia Cakoci za kamerou. Ako sa to volá? Jakub Čontoš, sme tým East Labs. Čaute.